Ahojte, v dnešnej kapitole sa pozrieme na tému, ktorú mi gastropodnikatelia spomínali veľmi často. Konkurenciu. Volám sa Marek Dandár a viac ako 25 rokov sa venujem hygiene, kvalite, bezpečnosti potravín a podpore malých a stredných podnikateľov v gastre a potravinárstve. Tento obsah vychádza z reálnych rozhovorov s majiteľmi prevádzok, ktoré fungujú, aj s tými, ktoré skončili alebo dnes prežívajú len s veľkými problémami. Mnohí podnikatelia uvádzali, že nové prevádzky podliezajú ceny o 10 až 15%, často bez reálneho prepočtu nákladov, len preto, aby rýchlo získali zákazníkov. Problém je, že cenová vojna nemá víťazov. Zvyčajne sa skončí znížením kvality, tlakom na personál a vyčerpaním majiteľa. Ďalším častým javom je preberanie zamestnancov medzi prevádzkami, sľubovanie vyšších platov alebo lepších podmienok, ktoré nové podniky neskôr nedokážu splniť. Výsledkom je fluktuácia, nespokojní zamestnanci a rozpad tímov na oboch stranách. Osobitnou kapitolou je extrémna koncentrácia gastroprevádzok na jednom mieste. Podnikatelia často spomínali nákupné centrá, festivaly, kde síce prejde veľa ľudí, ale je tam obrovská konkurencia, vysoké nájomné a silný tlak na cenu. Veľký pohyb ľudí automaticky neznamená zisk. Pre začínajúcich podnikateľov je preto mimoriadne dôležité poznať prostredie a lokalitu, v ktorej plánujú podnikať. V praxi to totiž často znamená len viac konkurentov, ktorí bojujú o tých istých zákazníkov. Problémom pritom nie je len konkurencia, ale aj často spomínaná byrokracia a daňové zaťaženie, o ktorých si povieme v ďalšom videu.